Ahojte, ja vám dneska ukážem, ako sa inštaluje Windows. Ako prvé si nainštalujete Windows 10 Simulator. Ako druhé tu Win 7 Simu. Nájdete to, keď napíšete do prehliadavača Windows 10. A ako prvý software bude Windows 10. Ste pripravení? Začíname. Povoliť. Reklama. Čakáme. Reklama. Takže dám si meno tak ako môj kanál. Heslo bude ešte raz. Ideme ďalej. Áno. Preč. Choď preč. Povoliť. Hello. Dobre. Takže ideme na heslo. Slovensko zvolilo proruského prezidenta. Bude krajina izolovaná? Dosť. Slovensko. Reklama to bola. Takže heslo mám. Takže dobre. Toto chcem. Takže už sme tu a takto sa z tohoto vypína. Stlačíme toto a toto a toto. No, spojaznili sme Windows 10, teraz ideme na Windows 7. Čakáme. Teraz nám toto príde a stadiaľ sa vieme dostať. No, čakáme. No a teraz nám toto príde a s myšou kliknite na obrázok a otvorí sa nám a potom vám spraví tento zvuk a sa vám to otvorí. Počúvajte. A tu máme celé toto. A takto sa z tohoto ide preč, že stlačíme toto. A teraz tlačíme toto. A tieto dve boli
na spojaznenie. Takže uvidíme sa v ďalšom videu. Čauko.